Máš pocit, že roztočiť online podnikanie je ako si zložité? Rozumiem ti. Veľmi dobre viem, ako frustrujúce to môže byť. Moje meno je Monika Galon a už 9 rokov sa špecializujem na pomoc žienkam podnikateľkám, ktoré bojujú s technikáliami online marketingu. Počas mojej praxe som videla, ako sa žienky podnikateľky trápia pri stavaní webov, vytváraní predajných stránok, nastavovaní funnelov či iných automatizácií, práve preto, že na to nie sú technicky pripravené. Ale to neznamená, že musíš byť expertka, aby si mala v online podnikaní úspech. Mnohé žienky podnikateľky si idú hneď na začiatku dať postaviť komplexné systémy a funnely, premakané web stránky, čo je častokrát veľmi technicky náročné, časovo náročné a stojí ich to nemalé peniaze, čo ich nakoniec zabrzdí v napredovaní. Prečo nezačať niečím jednoduchým, ale vysoko efektívnym? Tak napríklad taký funnel na zber kontaktov. Výmenou za e-mail niekomu ponúkneš produkt zadarmo, alebo tzv. Magnet na zákazníka a začínaš si budovať databázu svojich kontaktov. Takáto rastúca databáza bude pre teba neustále studnicou potenciálnych zákazníkov. Je oveľa dôležitejšia než nejaká reprezentatívna web stránka, ktorá vôbec nezbiera kontakty a na ktorej máš veľa textu, ktorý aj tak nikto nečíta a ktorá ťa bude stať podstatne viac než jednoduchý funnel na zber kontaktov. Cez e-mail s nimi vieš ďalej komunikovať, budovať dôveru, ponúknuť im nejaké platené produkty a služby, pozvať napríklad na webinár a posúvať ich pomaličky na tej ceste tvojho zákazníka. A preto ti hovorím, že nepotrebuješ žiadnu reprezentatívnu web stránku. Potrebuješ začať zbierať kontakty, potrebuješ si začať budovať databázu, svoju komunitu online, OK? Potrebuješ začať s minifunnelom na zber kontaktov. Ponúkni im teda nejaký magnet na zákazníka, nejaký produkt zadarmo, ktorý je prvým krokom na ceste tvojho zákazníka. Je to vstupná brána do tvojho funnela. Máš ju hotovú?